spolupráci s našimi partnermi, vendormi sa snažíme, aby sme priniesli to najnovšie, to najlepšie, čo na tomto trhu informačných technológií je momentálne dostupné. Jednou z noviniek je Moonshot, kde môžeme v podstate do klasického rozmeru štvorúčkového serveru umiestniť až 45 serverov. Ďalšia z noviniek, ktorá sa pripravuje, tak je Apollo systém, jeden zo super škálovateľných počítačov, kde do klasického reku je možné umiestniť výpočtový výkon, kde sa v podstate ten príkon, ktorý napája tieto servery, dá dosiahnuť až 80 kW. IT svet sa mení, zrýchľuje sa a takisto narastá obrovským spôsobom množstvo ukladaných dát. Preto aj produkty, ktoré prinášame, musia byť pripravené na tieto nové výzvy. Okrem iného sme priniesli vylepšenia v oblasti Tripar StoreServe riešení, ale rovnako aj z oblasti zálohovania a obnovy dát, či už nové disk-to-disk riešenia StoreOnes, alebo štandardné zálohovacie zariadenia na pásky. Aj tento rok sme si pre zákazníkov okrem štandardných prezentácií priniesli demo ukážky z HP Storage dielne, riešenia postavené na HP StoreServe Tripar platforme. Ďalej sme priniesli aj demo ukážky z oblasti zálohovania a obnovy údajov, demo ukážky v oblasti softvérovo definovaných úložísk dát. Je to nový pojem pre zákazníkov, stále sa v tom pomaly orientujú a HP v tejto oblasti prináša dlhoročné produkty. Čiže zákazníci si môžu pozrieť nielen tie produkty, ako fungujú, ako sa spravujú, ale aj sa popýtať na nejaké reálnejšie otázky, ktoré nepostrehli na prezentáciách. V tomto ročníku sme prišli s dvomi relatívnymi novinkami. Jedna novinka je kompletný manažment HPčkových zariadení, ktorý sa volá OneView. Dnešná generácia a verzia 1.10 je tá vec, ktorá už začína byť prudko použiteľná, ktorá už skutočne bude vedieť tým zákazníkom dať veľkú pridanú hodnotu v tom, že ju začnú používať. Projekt HP Moonshot bol tiež ohlásený nie iba tento rok, ale dnes už máme k dispozícii v tomto projekte minimálne 3 kartridže. Sú to relatívne úzko špecializované serveríky, ktoré riešia veci ako web hosting. Celý HPčkový web beží na týchto nových serveroch. Sú to veci ako Virtual Desktop Infrastructure. Pri tomto prevedení sa to volá HDI, Hosted Desktop Infrastructure, kde každý užívateľ toho desktopu nebude mať rozrezanú nejakú virtuálnu časť výpočtového výkonu, ale každý ten užívateľ bude mať svoj reálny procesor, svoju reálnu pamäť, svoj reálny SSD disk. Tým, že je to celkom nové, tak zatiaľ žiadne referencie nemáme a toto je presne akcia, kde sme to chceli konečne predstaviť. Pripravili sme si demo, aby sme vedeli tým našim partnerom a zákazníkom ukázať, čo sa na tom dá spraviť, ako sa to správa, ako sa to inštaluje, čo sa s tým dá robiť, aké sú toho výhody a aby sa mohli teda rozhodnúť, či toto riešenie môže byť pre nich niečo, čo im prinesie nejakú konkurenčnú výhodu alebo skrátka lepší manažment.